Projekt ROX sme vymysleli v spolupráci s alokovanými pracoviskami stredných škôl v Rankovciach a v Kecerovciach. A myšlienkou tohto projektu je vlastne naučiť novú zručnosť, atraktívnu zručnosť chlapcov, ktorí študujú v odbore murára. Jedná sa približne okolo 40 chlapcov vo veku 16 až 20 rokov. Títo chlapci absolvovali taký tréning zameraný na kamenárskú prácu. Učili sa pracovať s kameňom pod vedením lektora, odborníka, kamenára. A prečo vlastne kameň? Tak preto, lebo kameň je dostupnou surovinou, dostupným materiálom v Kecerovsko-Olšavskom regióne. Všade okolo nás je veľa kameňa, veľa andezitu a máme tu niekoľko lomov, veľmi prístupných, kde sa dá ťažiť týmto andezitom. Sledujeme, že je dopyt po práci, kamenárskej práci, je málo kamenárov zručných a vidíme to ako šancu, ktoré sa môžu chytnúť mladí ľudia, chlapci a môžu túto zručnosť v budúcnosti využiť ako samoživitelia alebo podnikatelia. Čo nové si sa naučil? Viem klásť kamene, viem s nimi vyrábať. Sami sme si spravili, naša škola Rankovská. Som sa naučil robiť lepidla, betóny a aj šparovať. Myslíš si, že ti môže pomôcť to, čo si sa naučil v budúcnosti nájsť si prácu? Naučil som sa dosť veľa z toho. Rád by som takú robotu robil do budúcnosti. Čo bolo najväčším prínosom pre školu v rámci tohto projektu? No, najväčším prínosom jednoznačne bolo to materiálu technické zabezpečenie. To znamená, samotné učilište ako škola nemá toľko finančných prostriedkov, aby mohla zakúpiť všetky ako potrebné materiálno-technické záležitosti, pracovné oddely pre chlapcov, a tak ďalej. To bolo veľkým prínosom pre školu, že vlastne vedeli sme zabezpečiť tieto prostriedky a plus, že dokázali sme im vytvoriť pracovné podmienky, čiže tým pádom vhodné pracoviska, kde podľa tematického plánu to kladenie tých kamenných múrov alebo kamenného obkladu tlačieb je v tematických plánoch. To znamená, bola to robota, ktorá stála za to a pri ktorej sa tí chlapci naučili veľa. Aké boli najväčšie nezdary a najväčšie úspechy tohto projektu z pohľadu pedagóga a majstra odborného výcviku? Najväčší problém tam bol vlastne u chlapcov s tým, že práca s kameňom je dosť dlhavá, náročná. Je to precízna robota, ktorá potrebuje vlastne dlhý čas, dlhú prípravu, dlhý čas, kým sa ten kameň samotný položí, podoprie, vyšpáruje, vyčistí a tak ďalej. Čiže vlastne to by som považoval za také akože, nie že úplne negatívum, ale vlastne zdĺhavosť tej práce a precíznosť. Toto nemotivovalo tých chlapcov až tak, len veľmi motivovalo, a to dávam ako plusne toho projektu, že sa naučil samotné kladenie tých obkladov aj tých dlažieb a plus si vyskúšali aj samotné murovanie z kameňa. Čiže pri rýchlejšej, lepšej tej činnosti, tej organizácii práce, im to išlo dobre a to ich tešilo, že sa naučili niečo nové. Dá sa povedať, že od samotnej prípravy kameňa v kameňolome až po samotný dovoz, prípravu malty, lepidla, plus samotný výber kameňov na jednotlivé činnosti, či už obklady, dlažby, kamenné múry. Potom kladenie, podopieranie vlastne toho kameňa, aby nespadol do malty, uloženia, vyšpárovanie, vyčistenie a tak ďalej. Čiže to bolo vlastne tá celková technológia bola veľmi poučná pre nich. Dá sa povedať, že tá zdĺhavosť a tá precíznosť a tá pomalosť toho kladenia kameňa im už až tak neprišla, to znamená zvykli si na to.
a tým pádom aj oni sami, kvôli nim je ten projekt, to hodnotia pozitívne, veľa sa naučili a sme veľmi radi, že ste nám pomohli, že sme mohli niečo podobné realizovať. Ak by sa v budúcnosti realizoval podobný projekt, podľa vás čo by to mohlo byť? Môj názor je taký, že pre nich, ako pre začínajúcich morálnych žiakov, učňov z učilišťa, by bolo ideálnym a najlepším riešením samotné stavanie, príklad rodinných domov alebo chát, niečoho menšieho, od základov až po samotnú strechu. To znamená, veľa by sa naučili. Začali by od tých samotných, od vytýčenia stavby, cez výkopy, cez základy, cez obvodové stredové múry, cez vence, preklady, samotnú stavbnú konštrukciu, to znamená buď železobetónovú dosku alebo drevené támy a tak ďalej, kladenie. A až po strechu, po zastačení tej stavby. Bolo by to veľmi poučné. Párkrát sa nám to podarilo na učilišti v minulosti, len proste doba je taká, aká je, to znamená, tých financií veľa nie je. Už zo pár rokov sme niečo podobné nemali. Čiže veľmi by sme privítali aj my, aj žiaci, keby niečo podobné sme vedeli spolu zrealizovať. Ako vnímajú túto prácu, ktorú ste vykonali ľudia v tomto okolí, komunita, rodina, kamaráti? Vnímajú to s takým spôsobom, že sú radi, že sme spravili s tým kameňom toto, čo sme robili, že oni proste všetko hovoria, že je to pekne, že sú na nás hrdí i kamaráti, moja mama, otec, no i ľudia okolo na okolciach a iné ľudia, že proste je to, že to je pekne spravené a to ináč vyzerá ako predtým a sú spokojní s tým. Bola realizácia tohto projektu prínosom pre študentov? Ja si myslím, že vo všetkých smeroch, pretože s kameňom som mal kde robiť teraz v rámci moravských prác a toto sú špeciálne roboty, obklad kameňom, uloženie kameňa, morovanie a podobne. Čo si sa nové naučil? Naučil som sa teraz kamene a robiť s kameňom a naučil som sa tiež robiť betón, maltu, to všetko, čo súvisí s kameňom a vlastne. Hodnotíš to pozitívne, si rád, že si sa to mohol naučiť? Hej, som rád, že som sa to naučil, lebo že keď si nájdem prácu, aby som vedel tú prácu robiť. Ak by v budúcnosti pokračoval takýto projekt, čo by to mohlo byť? Stavba od základu do podstrech, ešte sme tu nerobili. Povedzte mi pohľad otca, jedného zo študentov. Ako otec mám tam aj syna, ktorý sa tam učí a je vidieť, že má to niečo, čo sa tam naučil. Som veľmi rád, že škola prišla za žiakmi tu, lebo vieme, ako je to dneska. Rodičia nemajú peniaze, aby sa aj deti chodili učiť do Košic. Tak som veľmi rád, že majú tu aspoň nejaké priestory, aby ich niekto niečo naučil. Čo sa v obci Rankovce skrášlilo prostredníctvom realizácie tohto projektu? Úprava toho podílu, čo bolo zrobené, vloženie kameňa, vymaľovanie zastávky autobusovej. Ľudia to vnímajú pozitívne a chvália si to. Vidieť niečo na nich, že sa naučili a skrášľuje to obec. Aké boli najväčšie prekážky a najväčšie úspechy pri realizácii tohto projektu z vášho pohľadu ako pedagóga? Pri plánovaní tohto projektu sme nemysleli na ďalšie úpravy, ktoré sme chceli robiť. Až keď sa začala robiť vlastne ten projekt, tak sme zistili, že potrebujeme aj ďalšie úpravy. A na tie ďalšie úpravy už sme nemali finančné prostriedky, ktoré sme si museli zabezpečiť z vlastných zdrojov. Najväčším úspechom projektu bolo to, že žiaci mali obrovský záujem pracovať s tým kameňom a snažili sa nadobudnúť zručnosti. Zaujíma ich to, naďalej budú pracovať s tým kameňom doma aj mimo. Viete si predstaviť, že by vznikol podobný projekt, ktorý by nadväzoval na tento? Čo by to mohlo byť? Bolo by vhodné rozvíjať zručnosti žiakov pri práci s kameňom aj naďalej.
Tento projekt bol zameraný hlavne na prácu s kameňom v exteriéri. V nadväznosti na tento projekt by sa mohla realizovať práca s kameňom aj v interiéri, zamerať sa na interiérové dekorácie s kameňom, využiť nové technológie pri interiérových úpravách. Keby si mohol na projekte čokoľvek zmeniť, čo by to bolo? Nič by sme nezmenili. Je to podľa mňa dobré. Vyzerá to pekne. Naučili sa študenti novým zručnostiam. Aké konkrétne zručnosti to sú? Viete, robili sme asi 100 metrov štvorcových tohto obkladu, čiže tá zručnosť je tam dôležitá, aj trpezlivosť tých chlapcov, čiže za tie mesiac a pol, čo sa to robilo, myslím, že chlapci nabrali určité skúsenosti z práci s kameňom. Akým materiálom študenti pracovali? Tento projekt bol zameraný vlastne na prácu s kameňom, čiže ako aj tu vidíme na tomto cokli, robil sa to z andezit a kameň pochádza z Kecerovského Lipovca. Robili sa vlastne aj vysprávky z celého cokla, potom práca s lepidlom, čiže špeciálne malty a myslím, že tak je to aj vidno, že robili to na úrovni naši chlapci. Ak by vznikol podobný projekt, ako bol tento, čo by to mohlo byť? Mohlo by to byť ukladanie do kúpelkách a ešte také projekty, keby vzniklo také kameňmi, ukladať, keby sme dávali, by sa naučili ešte viac. Ľudia v tejto lokalite vás vnímajú lepšie, že máte lepšie schopnosti, že sa vám zvýšili možnosti? Myslím si, že áno, lebo teraz nás berú ináč, lebo sme dačo dokázali a v súčasnosti nás môžu takto brať do roboty, za čo sme dokázali pre školu a tak. Je vidno po nás robota. Aký je váš názor ako starostu obce na realizáciu projektu ROX, ktoré podporila nadácia Erste z Viedne? Musím konštatovať, že veľmi dobrý. Bol to veľmi dobrý prínos pre žiakov, vlastne učňov Strednej odbornej školy Kukučinova, kde získali dobrú prax s tým, že pracovali na tom projekte a vlastne ako murári si tam rozvíjali svoju prax a zveľaďovali vlastne aj obecnú budovu. Bol to veľmi pekný projekt, práca bola veľmi kvalitne vykonaná, ohlasy boli vynikajúce. Všetci sa tešili, že akú prácu tí žiaci vykonali. Ľudia boli pozerať, mali sme aj taký odozdávací deň a každý sa tešil z toho, že tí žiaci vedia tak pekne pracovať. Mali sme návštevu z Košic, tiež sa boli pozrieť na ten projekt. Boli veľmi spokojní, lebo s tou prácou u nás je troška horšie, takže nás to podporilo. A vlastne všetci sme spokojní, že každý mal prácu a ešte bol aj výsledok vynikajúci. Čo nové plánujete? V najbližšom období by sme mohli vytvoriť užšiu skupinku študentov, chlapcov, možno 4 chlapcov najšikovnejších z Radkoviec, 4 z Keceroviec. A im sa zvlášť venovať, ich viesť, ich učiť opravať kameň a pripravovať ich aj možno tak mentálne na možno samozamestnanie. A taktiež sprostredkovať im kontakty s reálnymi úspešnými podnikateľmi. Chceme nadviazať na aktivity, ktoré sme začali nejakou nadstavbovou časťou, to smerom k tomu, aby sa mladí ľudia mohli zamestnať, aby títo mladí ľudia, s ktorými sme začali pracovať, by to viedlo teda k samozamestnaniu, prípadne k tvorbe nejakej dielne, buď to obecnej, alebo iného typu dielne, ktorá by zamestnávala ľudí. Ďalšou aktivitou by mohlo byť pracovanie alebo pôsobenie na študentov, ktorí preukázali, že majú talent na zručnosť práce s kameňom, chcú sa tomu venovať, sú húževnatí, sú pracovití a teda chceme sa venovať ušej skupinke chlapcov.